Keď si kúpime zamrznuté kurča a chceme ho rovno pripravovať, najlepšie je nechať si ho voľne v chladničke rozmraziť. Treba to rozmrazovať, to kúra postupne, netreba sa pri tom nikam ponáhľať. Keď sa samozrejme naskytne situácia, že nám dojde nečakaná návšteva, najrýchlejšie a najlepšie rozmrazíme mäso, sa ponoríme do studenej vody. Nikdy nie do horúcej vody. Keď ho dáme do tej horúcej vody alebo začneme ho rozmrazovať v mikrovlnke, spravíme veľkú chybu. To mäso zvonku rozmrazíme, ale vnútri je stále zamrazené. Začne nám pomaly aj oxidovať, strácať farbu. Môžeme ho potom rozmrazovať, máme špeciálne na to trúby. Keď si kúpime mrazené kurča, najlepšie je, keď si ho chceme pripravovať na obed, vytiahnuť deň predtým večer a dať ho do ladničky a postupne nechať rozmraziť.